Deratizéri za týždeň prešli všetky najznámejšie miesta, kde sa výskyt potkanov potvrdil. Rizikové sú sídliska a lokality pri obchodných centrách, kde sa hlodavec ľahko dostane k potrave. Smrtiace tabletky im sypali rovno do ich podzemného systému. Predpokladáme, že po 7 dňoch už bude zaznamenaný výskyt uhynutých jedincov. Tieto kadavery my následne robíme zber a likvidujeme ich v spoločnosti, ktorá má oprávnenie na likvidáciu biologického odpadu. Prvá vlna deratizácie je v Prešove ukončená. Jej výpadok by ľudia pocítili do 2 mesiacov, a to výrazne objemnejšou populáciou potkanov. Jeden potkaný pár za 12 kalendárnych mesiacov dokáže naplodiť 800 až 1200 jedincov. Ročne mesto zaplatí za deratizáciu viac ako 15 000 eur. Radnica nám potvrdila, že došlo k výraznej regulácii ich populácie. Pobehujú okolo bloku po chodníkoch, ale toho roku ich je asi menej, lebo zatiaľ som nevidela. Ostal som prekvapený. Pred lekárňou som za bielého dňa videl potkana. Na meter som bol od neho. Potkan sa nedá vyhubiť úplne, ale opatreniami sa jeho populácia dá korigovať tak, aby bol čo najmenej škodný. Je možné, že už potkan, ktorý bol videný, už použil našu nástrahu, že omamený, nastáva tam proces dusenia a on tým pádom sa snaží dostať vonku na vzduch a môže byť takýto potkan videný aj za bielého dňa. Pozitívne výsledky sme zaznamenali na viacerých uliciach, napríklad na sídlisku Šváby, sídlisku 2 a sídlisku 3, kde bol v minulých rokoch zvýšený výskyt potkanov. V Prešove sa bude deratizovať aj v lete a na jeseň, keď sa hlodavce doslova tlačia do príbytkov. Diana Murdziková, RTVS.